Ako som prichádzal na zastávku pár zastávok pred konečnou, ma stihol dobehnúť za mňou idúci kolega, ktorý mal viac šťastia na zelené a iné aspekty na zdržovanie ako ja. Ako som zatváral dvere, som zbadal cestujúceho, ktorý si to všimol a začalo ho mierne triasť. A s odstupom času som si uvedomil, že sa v ňom spustil samovytáčací krtko. Zúrivo sa začal predierať od posledných dverí cez cestujúcich až ku mne ku kabíne vodiča. Ako sa ku mne dostal, tak nastal rachot s obligátnymi poznámkami samovznietených typu na čo to robím, keď neviem jazdiť na čas a obdobné. Ako vodič autobusu si takéto vypočujem často, ale na konci zadelil: kto mi zaplatí ušlý zisk za 8 minút vášho meškania? Pozerám na neho a v rýchlosti rátam. Koľko má asi na hodinu v čistom? 8? 9 euro? Keď mu dám tých 90 centov euro za tých 8 minút, dá mi pokoj? Nechá ma v kľudne dojazdiť na konečnú? Potom som opäť pozrel do zrkadla a videl tam ešte nejakých 10 ľudí a vravím si, nebudem riskovať, že budú chcieť potom aj ďalší, a pána som odporučil na oficiálne stránky môjho zamestnávateľa, aby žiadal kompenzáciu za ušlý zisk za 8 minút môjho meškania tam. Následne vystúpil a ja som prišiel opäť úspešne na konečnú.